i Ducha Svätého. Pán s vami. Sestry a bratia, vítam vás v Božom chráme v druhú nedeľu v období cez rok. Ako každý rok pri našej výročitej pripomienke tragických udalostí v týchto obciach ako ostrov Brúni, keď sa schádzame, aby si spomenuli na tých, ktorí sa tých udalostí týkajú, na prvom mieste za duše obetí, ale aj sa za tých páchateľov, ak je Boh, dokonalé dobro, ktoré sú sudcom na všetkých, tak obzvlášť tí, ktorí robia zlo, potrebujú Božie zmilovanie, odpustenie. A my všetci potrebujeme poučenie z toho, kde ľudský hriech môže človeka doviesť. A keď sa snáď človek ospravedlňuje, že ja nie som taký ako tí, ktorí naozaj robia veľké zlá. Keď človek dozrieva, tak sa často povie, toto som mohol byť lepšie, to som naopak nemal urobiť. A vlastne hriešnosť nie natívny poznať, nemusí byť nejaká veľká, ale je to aj cesta dobrá, ktorú si šlachtíme, pestujeme v sebe. A žívame, čo v tom ešte urobiť. Každý z nás, nikto je taký dokonalý, aby poznal, čo je dobré a vedel to v nich urobiť. Konec koncov od toho prvý hriech Adama a Evy, že stratili schopnosť čisto a bezprostredne poznať, čo je zlo alebo dobro a podľa toho aj konať. Naopak musíme sa neustále namáhať, usilovať, poznávať dobro a prosiť si silu konať. Takže sa pripravím na zále, nesečím pánstiev, ľudosťou na všetkým, čo sme spravili zle, ale aj zanedbali dobré. Vyznávam Všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina, preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Kriste, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa,
Všemovúci a večný Bože, Ty riadi všetko na nebi i na zemi. Dobrotivosť, Pane, prosby svojho ľudu a daruj našim časom svoj pokoj skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Pán mi povedal: Ty si môj služobník Izrael, na tebe ukážem svoju slávu. A teraz hovorí Pán, ten, čo si ma utváral za služobníka už v matkinom lone, aby som priviedol k nemu Jakuba a Izraela okolo neho zhromaždil. Tak som bol poctený v očiach Pána a môj Boh sa mi stal silou. Povedal: To je málo, že si môj služobník, aby si obnovil Jakubove kmene a naspäť priviedol zvyšok Izraela. Urobím ťa svetlom národov, aby moja spása siahala až do končín zeme. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Začiatok prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Pavol, z Božej vôle povolaný za apoštola Krista Ježiša a brat Sostenes Božej cirkvi v Korinte, posvetený v Kristovi Ježišovi, povolaný svätým aj všetkým, čo vzývajú meno nášho Pána Ježiša Krista na každom mieste, u nich aj u nás. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca, i od Pána Ježiša Krista. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Aleluja, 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 aleluja. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami, tým, ktorí ho prijali, dal
prichádza muž, ktorý je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Ani ja som ho nepoznal, ale preto som prišiel a krstím vodou, aby sa on stal známym Izraelu. Ján vydal svedectvo. Videl som ducha, ktorý ako holubica zostupoval z neba a spočinul na ňom. Ani ja som ho nepoznal, ale ten, čo ma poslal krstiť vodou, mi povedal: na koho uvidíš zostupovať ducha a spočinúť na ňom, to je ten, čo krstí Duchom Svätým. A ja som to videl a vydávam svedectvo, že toto je Boží syn. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaný britský herec a komik John Cleese spomínal v niektorých talk show na svoju matku, ktorá zomrela 101 ročná, ešte okolo roku 2000. A hovoril také niečo, že predstavte si, matka zažila prvú svetovú vojnu, hospodárskú krízu, zostup Stalina, Hitlera, druhú svetovú vojnu, vznik studenej vojny, vznik jadrových zbraní, kozmický vek, pád komunizmu. Prežila všetky tieto udalosti 20. storočia. A potom ľahkodelnický britský humorom dodal: bez toho, aby si všimla čokoľvek z toho. Po veľký smiech, to má vytvoril potlesk do vtipnej poznámky. A určitá nebohá pani si možno aj niečo všimla, to, čo sa dialo vo svete. A tento vtipný sketch mi pripomenul, keď som čítal dnešné evanjelium, ktoré hovorí o tom, ako sa Boh fyzicky zjavil na tomto svete. Mali sme troch kráľov, čo je slávené ako také prvé veľké zjavenie, keď traja mudrci z východu sa prišli pokloniť novonarodenému Bohu, ako my kresťania veríme, a reprezentujú všetky národy, ktoré sa poklonili Bohu. A dnes na ten príbeh sa zjavil Boh o svojom synovi pri krste. Ján Krstiteľ s údivom videl, že ten, pre ktorého všetko obetoval, pre ktorého sa stal divochom, Ján žil v púšti, obliekal sa v ťavej srsti, prepásaný povrazom, jedol iba med, divých čiel a kobylky. Expert na Boží príchod, dá sa povedať, Ján Krstiteľ. A zrazu sa to stalo. A sám bol prekvapený. Prišiel nazarecký tesár, obyčajný chlap. Vstúpil do vody a on poznal, že to je asi ten, ktorého som čakal. A mu povedal, že nie, aby som ťa mal krstiť, nie, aby si mal krstiť. A mu hovorí, nechaj. Urobíme to, čo Boh chce. A naozaj pokrstil Boha, Božieho syna. To je úžasné. A najzaujímavejšie na tom všetkom je, že ako sa Boh zjavil nepoznanie. Ako je naozaj doteraz ťažko vnímateľný. Asi tak aj má byť. Koľkokrát sme sa možno aj spýtali každého som svedomí, prečo sa Boh neukáže? Prečo sa trápime, namáhame, prežívame ťažkosť, niekedy tragédie, ako táto dneska spomíname každý rok, a mnohé iné, však požitých tragédií je toľko v dejinách, aj väčších. Pamätám si, keď som mal na štúdia v Írsku, nejaký šialený Brit, po 10 rokov vtrhol do základnej školy a postrelal 20 trvákov, malých detí. Okolo 20 detí, neuveriteľné. A myslím z toho Dunboyne, alebo tak nejako, britské mestečko. A kopu ďalších absurdných tragédií.
Napriek tomu, keď sa vedia, že Boh je a je dobrý, dokonca prišiel medzi nás. A jediné, čo sme dokázali veľmi ťažko pochopiť, je, že s každým to prežíva bolesť, utrpenie, smrť. A keď je veľmi osobná. A to je podstata kresťanstva. A nielen tieto bolesti, samozrejme tie slávne veci, keď uzdravoval, liečil, vyháňal zlých duchov, a hlavne keď stál z mŕtvych, ukázal novú skutočnosť, novú existenciu, ktorú dúfame, ktorí sme veriaci kresťania, sa snažili byť veriaci kresťania, že uloženie tela do hrobu nie je koniec, nie je všetko. Že Boh má posledné slovo, priestor a čas a čaká nás za skriesenie. Ale dovtedy, kým to nenastane, musia sa pozbudzovať do viery a hlavne nechať sa brásť lásku a pokoj. Vráťme sa k tomu krásnemu príbehu zjavenia počas krstu Ježiša. Prvá vec, ktorú nás tento príbeh učí, je to, čo som začal, že ako nebadaný prichádza Boh, nepoznaný v našom živote. A možno tak asi tak aj má byť, lebo Boh chce zdôrazniť veľkosť človeka. Aj vo svojej dobrote, bohužiaľ aj tých zlých stránkach, ktorých sme schopní, nezasahuje často. Ale chce sa stať, chce človeka robiť rovným Bohu. Samozrejme Bohu známym spôsobom a možnosťami. A preto akceptuje život a dejiny, aké sú. A sám do nich vstupuje a trpí ich, podstupuje ich. To je prvá dôležitá vec našej viere. A ja sám sa usilujem o to a poznám mnoho príkladov a pozbudení druhých spoluveriacich bratov a sestier, ako prežívajú toto veľké Božie tajomstvo príbehu Krista, obyčajného človeka, ktorý prežil obyčajný, skôr biedný ľudský život. Tá druhá vec je, že nám tu zjavuje Boh ako trojica. Otec, Syn a Duch Svätý. Ešte aj dobromyselní, nenáboženskí ľudia uznajú, že možno niečo je, ako to povedal ten český teológ Halík, necizmus, niečizmus, niečo snáď je. My kresťania neveríme v niečo, veríme veľmi konkrétnu pravdu o Bohu, ktorý je trojica osôb, ktorý je vnútorné vzťahy medzi Otcom, Synom, ktorý je ten vzťah dosúdený Duchu Svätom. Obrovské tajomstvo a predsa tak povzbudzujúce. A hovorí nám, že Boh je nepatrný, nebadaný tu na zemi, ale prežívaný hlavne v vzťahoch. A z tej sú to podstatné, čo nás tvorí. No a tá tretia vec je naozaj to, že zjavila sa Božia moc veľmi krehkým a veľmi dôrazným spôsobom. Pamätám sa, keď som bol ešte chlapec, mal nejakých 12-13 rokov, mal som veľmi zvláštny sen. Zjavil sa mi Boh doslova. Dnes, ak si dobre pamätám, a tak som sa ocitol na jednom mieste, kde ste chodila na prázdniny, dete, zrazu sa ku mne znieslo nevypovedateľné svetlo a teplo a dobro. Bolo takési centrum žiarenia, ktoré je neopísateľné a veľmi intenzívne prežívané. A vnímal som svetlo a teplo, ktoré keď boli fyzické, tak ma v tej chvíli zoškvarené na úvole. A predsa boli príjemné. To centrum žiarenia, nevypovedateľného, neopísateľného žiarenia, všetko prenikalo. A seba som v tej chvíli videl ako kryštál, čistý kryštál, ktorý dokonale to svetlo prenikalo. Videl som v tom kryštáli každý kas, každý záhyb, každé nečistotku, jasnom detaile a predsa obrovské viditeľnosti. A uvedol som si, že to sú moje hriechy, moje nedostatky, zlyhania. To sú veci, na ktoré som zodpovedný. A tá neopísateľná žiara, to centrum tej žiary, bola ako osoba. A nemal to žiadny tvar, a nemal to žiadne zvuky. A predsa som počul, ako mi tá osoba hovorí, buď dobrý, buď dobrý, buď dobrý. A ja som plakal, lebo som videl, že
všetky tie moje škvrny a všetky tie škvrny a v tom kryštáli, to sú moje hriechy. A to bolo dokonalá múdrosť. Viete, väčšinou my ľudia si ospravedlňujeme všetko, ale ospravedlňujeme to, čo robíme zle, je to prirodzené. Ako ja zvoj povedal, ľudia spôjť, však viete, pán farár, čo zhreší a dávno. Isté, ja viem. Ale keď človek naozaj pocíti ľútosť, tak to je obrovská sila. Dokonalá ľútosť, keď človek vie, že toto som ja, toto je môj hriech, toto som mohol a nerobil som to, alebo som nemal, urobil som to, to som ja. To je asi ten pocit ľudí, ktorí sú zatratení, ktorí vedia, že už nie je ospravedlniť, alebo si nemôžu ospravedlniť sami seba, lebo vedia, že to je pravda. A presne to som zažil na sebe, si som sa zobudil. A bol to len sen, nie som prorok, nie som svätý rozhodne, ale prvýkrát som zažil, čo to znamená dokonalá ľútosť. Keď človek bude niečo ľúto, lebo je to pravda. Toto je pravda o mne. A keď sme pochopili, čo znamená zjavenie Boha. Čeliť pravde a dobro. Boh nie je hrozný v tom, že by nás trestal. Boh je hrozný v tom, že je pravda. Ale je dobrý. To je hrozný, že je dobrý. Lebo tam nie je výhovorky. Ja už viem, čo je dobré. Som to na chvíľku pocítil a poznal som to svetle dobrá a pravdy, každý aj ten najmenší vinný hriech, čo som zavinil. To je to veľké tajomstvo, ktoré to slávime každú nedeľu, každú svätú omšu. Že sa pripravujeme na posledné státie pred Božou pravdou. A v tomto kontexte my kresťania prežívame, aj to sa tu stalo pred 82 rokmi, čo sa neustále dialo v minulosti a deje dnes dodnes. Na rôznych končinách, rôznych kútoch zeme a jednoducho, čo je veľká pravda o ľudskej hrôze, alebo čo je schopný zla, ale zároveň nádej ľudskej dobroty, o ktorú sa snažíme a usilujeme. Pretože Boh je počiatkom a koncom všetkého dobrá. V tomto duchu si pripomíname všetko obete. Pripomíname si duša obetí, za ktoré je obetovaná toho svätá omša, duše páchateľov, ktorí sú tiež detmi svojich rodičov, ktorí sú Božím stvorením, ktorí prestúpili tiež pod ten Boží tvár a tak veľmi potrebujú, aby ich Boh zachránil a odpustil to, čo spravili iným ľudským bytostiam. Iná Pán Boh dá múdrosť kresťanstva, kresťanskej viery, hlavne múdrosť zjavenia Krista, ktorý pri krste ukázal, kým je medzi nami, že je Otcom, Synom a Duchom Svätým, ktorý je obrazom, ktorý vzťah medzi sebou je obrazom našej duše a potrieb našej duši. I nám toto Pán Boh dá naozaj ten dar Ducha Svätého, ktorý sa symbolicky zjavil ako holubica, aby nám ako holubica patriarchu Noého priniesla olivú ratolesť nádeje Božieho odpustenia a líčenia našich ľudských vzťahov, ktoré prežívame a často aj nevieme zvládnuť alebo poriešiť. Nech nám toto Pán Boh pomáha. Amen. Teraz spolu vyznáme vieru. Verím Bohu, stvoriteľa neba i zeme, Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zo studny, tretieho dňa stal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Sestry a bratia, Boh je verný svojim prísľubom. V osobe Ježiša Krista nám posiela Spasiteľa, ktorý berie naše neprávosti na svoje plecia. Prosme o dar rúsneho prežívania svojho krstného vyvolenia a volajme: Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš nás.
vyslíš nás. Aby tí, ktorí sú zodpovední za šírenie informácií, vykonávali svoje povolanie s láskou k pravde, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby kresťania, ktorí sú v zajatí hriechu, objavili svoje povolanie k svetosti a hľadali Božiu vôľu, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby sa v našom spoločenstve rozvíjal duch porozumenia k iným vierovyznaniam, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby sme pri slávení Eucharistie uvedomovali svoje vykúpenie krvou baránka, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Všemovúci Bože, Ty si nám znovu zrodený v trestnom pramení dovolil nazrieť do tajomstiev toho vnútorného života. Vypočuj naše pokorné prosby a naplňa naše srdcia svojou múdrosťou skrze Krista, nášho Pána. Amen. Svetý, svetý, svetý.
lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvedzuješ všetko a ústa vyčistí zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po západ prinášala Bohu menu čistá obeta. Preto ja, Pane, pokorne prosím, láskou posvedčením duchom Tieho, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On tu moc bol zradený za chlieb, zdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal to svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Ľakajom svoje Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. O viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža, nášho biskupa Mariana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpených. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe dobrotivý oče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy, Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého vždy dodáva svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje,
pomáhať každým nepokojom, kým očakáme blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, si ohlásuj púšťový, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dám. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej mocou dajú pokoj a jednotu, lebo žiješ a kráľuješ na veky vekov. Tvoj Pánu nech vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Sobota na 8. leto zvolený Jozef Fajecký, 80-ročia zachválenosť. A budúcu nedeľu ráno o 8. leto zvolená Mária Parolíkovi, 9.15 do 8. za zdravie Božiu pomoc pre členov Božieho spoločenstva